nadčasovosť a krása, ktorá dokáže osloviť podľa mňa každého. Tak rituály to ani nie sú, to sú skôr také tie úplne prirodzené podľa mňa súčasti. Každý spevák, ktorý v deň vystúpenia sa chce určite zasústrediť, rozospievať, zopakovať si texty, upokojiť sa. Takže taký pokojný oddychový mód. Tak raz som nestihla skoro dojsť na javisko, a to bolo v rámci opery, čiže hudba bežala ďalej, nedalo sa že stopnúť. A ja som ešte nemala oblečený kostým a mňa už volali, že je Kučerová, rýchlo, bolo to v Dallase, ináč, že nebolo to vôbec ani tu. Už úplne, že na výšlap som dobehla, ale stihla som to. To bolo nepríjemné, ale teraz s odstupom času je to aj úsmevné. S mnohými, ktorí sú mojimi takými možno inšpiráciami, alebo naozaj, že sú také naozaj najväčšie osobnosti, tak s takými som mala možnosť mnohými sa aj stretnúť a za tie chvíle som veľmi vďačná. Či je to Riccardo Muti, Barenboim, Arno Kur, Dudamel, ale aj Jonas Kaufmann a tak ďalej, mnohí speváci aj dirigenti. Ja by som sa asi chcela stretnúť s Mariou Callas. Ani neviem, čo by som sa jej spýtala. Podľa mňa by sme si spolu poplakali nad tým jej ťažkým osudom. Tak to by bolo určite veľmi, veľmi inšpiratívne, lebo pre mňa ona bola najväčšia operná speváčka všetkých čias. No nemám ju len jednu, ale tak keď mám spomenúť, tak mám veľmi rada, ale to celú operu Traviatu. Tu mám veľmi rada, ale ja vždy tak hovorím, že ja mám najradšej práve to, čo momentálne spievam, alebo čo potrebujem naštudovať, lebo v tom som najviac ponorená, k tomu mám najintenzívnejší vzťah a to sa snažím čo najlepšie zaspievať, zinterpretovať. Tak najzvláštnejšia, neviem, či najzvláštnejšia, ale možno, že najmenej komfortná, by som to možno skôr povedala, a to v opere Rake's Progress od Igora Stravinského, kde Anne True, ktorú som stvárňovala, tak bola na javisku naozaj v podstate len v spodnom prádle. Mala som plechovku piva v ruke, musela som žúvať žuvačku, piť pivo, dokonca som fajčila a bolo to celé také dosť vulgárne, také tie roztrhané pančuchy deravé som mala a nie je to úplne teda to, čo ja vlastne, aká som ja osoba, takže bolo to dosť ťažká, bola to náročná štilizácia pre mňa. Tak ja mám vyštudované učiteľstvo pre prvý stupeň a ja si myslím, že asi by som naozaj aj bola učiteľkou, teda, keby som nespievala. Odovzdať nielen svojim detičkám, ale žiakom svoje skúsenosti, vedomosti a to najlepšie do ich životov posunúť ich, tak to je to podľa mňa najkrajšie, také naozaj poslanie životné. Vždycky